Dobre, Marek, tak mali ste posledný tréning pred odchodom. Aký bol ten tréning? Tak v zásade včerajší tréning bol možno dôležitejší. My sme trénovali trošku systém znova v obrane a veci, ktoré sa doľaďujú. Už nie nejakou vysokou intenzitou, ale nejakými schémami, veľa opakovaniami. A dnes ráno sme v podstate mali poriadnu rozcvičku a v podstate hodinu sme cieľene podávali, prihrávali na také súhry, pretože máme večer tréning a v zásade už kontrolujem trošku atmosféru, aby sa nevyskytli nejaké negatívne emócie, nejaké malé konflikty. A to som citlivý veľmi v tých zápasových a predzápasových dňoch, takže zatiaľ takto. Zatiaľ prvý super Rakúsko, takže poďme konkrétne k nemu. Tak Rakúsko v podstate, ja som si pozrel minuloročný zápas, ktorý sa hral v Poprade, kde som potreboval vidieť, čo sa tam vlastne kvázi stalo a nakoniec ten zápas sa otočil a tak ďalej, ale mňa zaujímali Rakúšanky, prečo nás vlastne 20 porazili a celé nastavenie na najtrší zápas je o tom, že tá kvalita nášho družstva je reálne niekde inde, či už hráčkami, ktorí hrajú úplne iných kluboch a ligách a jednak pravdepodobne máme významne viac profesionálov ako má rakúsky volejbal. Na druhej strane a ten zápas slúži ako dobré memento, že treba sa na tie veci pozor a keď sme posledná ososta Európy jednoducho s Rakúšankami musíme mať 6 bodov a v zásade zajtra tým pádom, že máme každý zápas 20-15, tak máme kľud na to, aby sme sa pripravili trošku aj takticky, aj keď ja si osobne myslím, že nastavenie na Rakúsko je viac o nás. A mám informácie, že aj niektoré hráčky z toho minuloročného družstva Rakúska nebudú v kvalifikácii, ale to uvidíme dnes večer, ktorá 12-ka vlastne tam je. A väčšina hráčov hrala vo Viedni, jedna hrala v Belgicku, takže tie informácie svoje máme, čo potrebujeme, ale potrebujem pripraviť družstvo, bolo koncentrované na prvej lopty zajtra. To si myslím, že rozhodne viac ako akákoľvek iná príprava. Rakúšanky aspoň teda minulý rok vyzerali také bojovné, ale že toto môže byť to ich taká deviza? Určite. Určite budú bojovné, ale myslím si, že väčšina hráčok Rakúska mala minulý rok lepšiu sezónu ako túto, čo sa týka aj nejakých individuálnych výkonov a v sezóne ako takej. Ale tak trénuje tam Zuzana, ona vždy vedela družstva pripraviť takým tým svojím spôsobom, svojím štýlom. Bojovať budú 100% a minimálne dokonca tam je aj scout Slovak, takže o tých našich hráčkach budú mať svoje informácie. Ale osobne si myslím, že kvalita je na našej strane a to sú zápasy, ktoré nie sú úplne jednoduché, ale sme v takom stave a v takej kvalite, že sa jednoducho z Rakúska musíme presadiť, asi iné nepripúšťam. Jediné, čo vystriham družstvo, aby sa hovorí, že nepodceniť a podobne, ale ja som to celé otočil, nepodceniť znamená byť sústredený, takže tá celá príprava, či už Poľsko alebo Slovinsko, bola postavená na tom, aby sme nemali nič ľahké, aby tie hráčky mali proste v tej hlave a v tom rytme to, že musia stále robiť a stále očakávať niečo z druhej strany, čo môže byť nebezpečné. A to keď držia zápase s Rakúskom, tak to je to, že nepocenia. Takže tak nejak som to spojil. Rumunky uvidíte v tom prvom zápase s Bosnou, ale máš napriek tomu nejaké informácie o nich? Hej, máme dve videá z januára, máme dve videá teraz z víkendu, hrali na Saveriaka v Maďarsku, máme informácií dosť, to družstvo je vysoké, není úplne mladé, je vyvážené, má argentinského trénera od januára, to znamená, bude určite disciplinovanejšie, našli sme tam nejaké slabiny, je to družstvo okolo Slovinska, okolo nás, ale hrá iným štýlom ako my. A ja si osobne myslím, že práve náš štýl by mohol im úplne nevyhovovať. Hrajú takú školu, takú ukrajinsko-ruskú, hrajú pomaly, ale hovorím, a to je v súvisí s tým, že sú vysoké, fyzicky výborne stavané družstvo. A sú tam niekoľko vynikajúcich hráčok, ale otázka je u Rumuniek, ako budú ako tým fungovať. A myslím si, že lepšie bránime, blok bude ich deviza určite, ale Rakúsko je až druhý deň, ja som hráčkam povedal, že proste si to celé podelíme vždy na dni a tým, že hráme v noci v podstate, tak sa ten jeden deň zaoberáme len tým jedným súperom. Máme všetky veci pripravené pre hráčky, ale nechcel som ich zaťažovať Rumunskom pred prvým zápasom, aby nemali z toho myšung. A keďže zase hovorím, hráme až večer aj s Rumunskom, tak celú tú stredu, ten štvrtok sa budeme pripravovať iba na Rumunky, takže uvidíme ich hrať prvý zápas. V podstate vyselektujeme z tej 22, kto nakoniec prišiel. To nám trošku pomôže, lebo oproti januáru sú tam 2-3 zmeny. Máme tu Valachu, máme tu Kiakovu, takže nejaké také individuálne informácie si nájdeme, ale krok po kroku. A Bosna je veľká neznáma? Bosna je veľká neznáma akurát v tom, že nejakým spôsobom sa vyvíja. Ja som si pozeral súpisky, sú tam ročníky, ktoré boli v 92 na kvalifikácii v Nitre, keď som robil prvú kvalifikáciu s juniorkami, je tam veľa hráčov z tej generácie.
v tom čase to bolo vlastne nevyspelé družstvo, ale fyzicky zaujímavé, tam tá bosnianska škola je juhoslovanská. A zase mám jednu výhodu v rámci kontaktov, oni hrali skupinu s Čiernou horou, ktorú hrali doma, tú prvú. A v Čiernej hore sú dve cudzinky, z ktorých jedna hrala v Nemecku s Martinom Vesovým Vysbádenie, takže od nej mám videá a informácie, ktoré proste nám pripravia nejaký pohľad na to. Ale s Bosnou je to tretí zápas, budeme vidieť ich v dvoch zápasoch dôležitých predtým. Takže takisto, ako som povedal o Rumunkách, zaoberám sa Bosnou až v piatok. Takže tu je družstvo niekde medzi Rakúskom, okolo Rakúska, ťažko to v tejto chvíli povedať. Rakúšanky majú výhodu, že nás viac poznajú, Bosna nás nebude poznať, my zase ich nie, ale to je takisto super, stojím, keď chceme, stále sa staré, musíme mať 6 bodov. S čím by si bol spokojný v tom turnaji v Rakúsku, s koľkatými bodmi? S tými víťazstvami. A čo sa týka bodov, tak v prípade, že by sme splnili ten plán, že vyhráme s Rakúskom a s Bostonom na 3 body a vyhráme 3-2 s Rakúskom a s Rumunskom napríklad, tak to je výborná devíza. Samozrejme, keby to bolo lepšie, tak to bude lepšie, ale jednoducho hrá sa na víťazstva a ten súčet bodov samozrejme môže ovplyvniť veci, ale jednoducho, keď človek vyhrá aj 3-2 s Rumunskom napríklad, tak ten zápas prvý v Rumunsku je v tých bodoch veľmi otvorený, ale pozerám sa na to, že sme do turnaja dobre vstúpili, aby sme si na Rumunky verili a boli pripravení a spokojný budem s tými víťazstvami a s dvomi minimálne za 3 body. Inak spokojný byť nemôžem, pretože toto je podľa mňa veľmi kľúčový turnaj východzí smerom k Rumunsku. A keďže s Rumunkami hráme prvý zápas v Rumunsku, tak o to viac ten tlak na nich môže byť veľký, keby sme ich porazili. Takže spokojný budem s tým, aby sme boli prví po prvom turnaji. Ja inak to nemôžem povedať. Veľa šťastie, ďakujem. Okay.